nevím. Děduško, co je nejdůležitější v životě? Já vám nevím, jíště je povedat. A co to máte? Starobu? Ako to? Ujko, čo má největší cenu v životě? Já nevím. To nevím. Čo má cenu? Já nevím. To já jsem se neučil. Já nevím. Jsem zabudla. Když jsem už stará, já už hlava má bolí, já už vám nevím povedat. Zavalené uši mám. A nejedí dobře. Co mám v životě, bravě? No. Co já v životě? Nejprve se zdroje, pokoj a... Na co já to vím? Já jsem neučená, já jsem do školy málo chodila, já to nevím. No veď, keď jsem byla mladá, pravda, že jsem byla jen lepší jako teraz, no. No na čo? Na čo? Prečo to na svete? Ja to mám vlastne ani neviem tak sa vysloviť, ako by som vám to povedal. Prečo je na svete? Je to takú... Ani človek nevie na to odpovedať. Čomu si myslel človek prísť na svet? Ničomu nie? Len tak nič. Povedzte mi, čo má v živote cenu? V životě cenu? No člověk, jeden člověk. Co má cenu? Život má cenu, hádám si, že je všetko na čo? Ano, ano, všetko, ako, ako. No život, ne? Co mám v životě? Smutok. A ještě já nevím, co má mať. No, kdyby som si to tak hlubšie rozmyslel, možná by som na to aj prišiel, ale... No, prečo je na svete? No, keď podám, já mám radosť do života, keď som aj starý 80 ročný. Já druhý nevím, ako to si život predstavujú. A spokojný som vždy zo všetky, však pamätám, že taký je štáty, no a v každom som spokojný, no, nevadí mi nič, keď som zdravý. No, poskajte, no co vám také, tak umyšlím, co také? No veselosť. Tak muzika, špiev, tonec, to moja radosť byla. No tak vám povím, no. Veselosť. No len veselosť. Čo najdôležitejšie, už poctivé pracovať, schrániť sa všetkého zlého a ctiť človeka, ctiť Pána Boha, to je vrátce, ako je Boh. Ale ja neviem, ako to bude ďalej. Či je to bohatý, alebo chudobný, alebo múdry, alebo hlúpy, všetci myslíme ísť len tam, do zeme. No čo môžeme išlo si na tomto svete, len to. Už som vám povedala, že... Deti. Děti a robotu. Čo má v životě cenu? No, že práca i všetko, no? No. Najlepšie by bolo len, keby bola dobrota a láska. No, ale keď je málo už. Ja slovo z lásky nemá, to je... Ani ku človeku, ani ku ničomu. No, na všetko je len láska.